Ahojte. Som Michal zo Slovenska, z Nitry. A rada by som sa podelila so svojou skúsenosťou a so svojimi dojmami, ktoré vznikli pozeraním relácie Sex a duchovná cesta. V prvom rade by som chcela ozvučiť, že vedomie mi ponúkalo 1000 dôvodov, prečo nemám točiť tento vlog. Od toho, že som stará, že som nenamalovaná, že mám počkať, kým bude teplo vonku, že to natočím von, že nemáme namalované steny a podobne. Hľadalo kadejaké dôvody, len aby jednoducho som točenie odložila na dobu neurčitú. Lenže cítila som, že ak to neurobím teraz, tak to neurobím. Inšpirovali ma k tomu vlogy, ktoré sú na Alatra TV a z ktorých cítiť obrovskú vlnu, kde ide to osobné preč a ostáva ten pocit a skúsenosť. V prvom rade sa chcem poďakovať za to, že som žena. Pochopila som to, čo som brala ako prekliatie, že je v skutočnosti veľký, veľký dar. A z celého videa bolo cítiť veľkú lásku a úctu k ženám, ale aj zodpovednosť žien, ktorú máme v takom pochopení, aké je dôležité pre nás produkovať lásku, produkovať alat. Pochopila som aj to, že sex je len nástroj, že v skutočnosti má tiež ako všetko dvojitú podstatu. Pre mňa bol sex dlhodobo kameňom úrazu, takým spôsobom, že som ho brala, že som si nevedela vytvoriť nejaký postoj ku nemu. Snažila som sa držať celibát a pritom, ako vravil Igor Michalovič, celibát nie je o tom, že odmietame sex len, ale že nedovolíme ani myšlienkam a obrazom, aby nám išli do hlavy. Veľmi mi pomohlo to, že so sexualitou netreba bojovať, že tiež je to o tom, že či dá pozornosť tým obrázkom, ktoré sa mi premýtajú hlavou. A za celom videa bola neskutočná vďačnosť aj za nebeské vtáky a to, čo robili pre ľudstvo. Aké to bolo, cíti tam tú krásnu vlnu, ako dávali celému svetu lásku a ako to, že voli na zemi, skracuje ľuďom hľadajúcim domov cestu. Pre mňa to bol obrovský dar a taká inšpirácia, také nadšenie vnútorné, aby som na sebe pracovala ďalej. A taktiež aj to, že u žien, fakt aj u mužov, u žien nie je dôležitá kariéra, ale dôležité je produkovať lásku, generovať ju. A stále držať si ten vnútorný stav, že v prvom rade aj to, ako nás spoločnosť núti budovať kariéru a postavenie, veď to sa prieči našej ženskej povahe. A také príjemné teplo a pochopenie, že dokážeme všetci zmeniť spoločnosť, len netreba mlčať. A zase to ďakujem za všetky informácie, ktoré nám boli poskytnuté. A ďakujem vám všetkým, ktorí sa delíte a ktorí inšpirujete nás ostatných. Ďakujem.